Poďte, hýbme sa, poďte, vyvrátime svoje vrecká a zmizme. Zameškáme všetky dohodnuté schôdzky a zjavíme sa zarastení po dlhých rokoch. Na nohaviciach poprichytávame staré cigaretové papieriky a liste vo vlasu. Odteraz sa vykašľujeme na plate. Nech si len príjdu a nech si odnesú všetko to harabúdie, za ktoré sme platili a nás na to ložili. Tak teda vstaň a poďme tak, kde to robia psi. Zaklopec za mestské smetisko, tak kde ukladajú zemetrasenia stratené medzi plynovodmi a rávami. Pozrime sa na staré smetisko v právom svetle. Rodný môj kraj je zo všetkých najkrajnejších. Poďme, stratíme sa na cintorino hávod a vyhoríme sa až po rokoch a budeme zbierať handry a rodiny a sušiť si gate so záplatami na zadku. Nad ohňom smetisk. Neumúvajte sa s prípadnou rozlúčkou. Tvoja stará Rafika vie, že sa jej to nie. Tak teda vstaňme a poďme pod mesto, kde sa guľajú smetiarské kamly a ukážeme sa smradlavý šatán ako nekorunovaný podsvetný kráľ záchodov podzemnej železnice. Poďme prvý hovoriť, co? A hľad rýchlejšie, prosím, je čas. Približuje sa koniec. Záplavy svetla, katastrofy na slnku, odviazaní psi, sestra na ulici s podprsenkou na hrudi. Tak teda vstaň. Poďme do vnitra čierne. Poklietky z besiedky. A znova nájdime sami seba, tam, kde sa metrá zastavujú a čakajú po priebe. Prejdeme na druhý breh do totálneho oťapenia. Južný propeler nebude chodiť väčšie. Znižujú stavy propelerov cez dráhy. Ale ešte je dosť času, aby sme sa zvládli vo okolí. Washington sa ešte neskydol z konia. Ešte jednou čas poštepí, daj ísť do tebe. Nakašľať na daňové priznania a odotesné náramkové hodinky, slepo sa tmoli za túlavými mačkami pod Brooklynským mostom. Za nami sa budú vliezť zoduté sochy vo vyťahaných nohaviciach a naše plechové výkryky a odpadkové hlasy. Handry, kosti, staré železo. Tak teda vypadnime. A poďme do toho pravého vnútrozemia, do pánstva záložných. Zostúpi na nás číra, neslepá a náhia. Koniec je tu, ale v horiacom kríku sa ďalej hrabová. Leak prúdom stichá krápe stará ruka, prichádza nová potopa, ale nie je tak krápe sa nezdávať. Ešte je čas, pán Fúda, porozmýšľať o tom. Chcem spoločensky vypadať. Chcem stvoriť akoby slobodu. Nečakajme na kadilaky, aby nás triumfálne odviezli do vnútrozemia, kde by sme kývali domorodcom ako rímsky senátori v provinciách s básnickými babrími na osvietených čelách. Nečakajme na okiadzanie z prvej strany literárnej prílohy New York Times s fotografiou, na ktorej sa vycierajú obrazy imbecilného úspechu. Kým potlačia tvoju fotografiu live, testek sa z teba stane len negatív. Kópia z vlastným povrchom. Prídu ťa na balách, ale by si prijal slávu. Takže to ešte nie je sloboda. S Bohom ja padám.
predám všetko a zvyšok venujem priemyslu dobrých úmyslov. Tam vonku bude tma, s kapelou armády spási a duch si posvieti sám. Zbor. A môžete ma všetci pozrieť. A môžete si spakovať svoj podnik. Celý ten systém je na milú piču. Rím takto nikdy nevyzeral. Mám pokrk čakania na Godota. Idem tak, kde korytnačky prvé vbiehajú do cieľa, kde šindlery krcajú a umierajú na smutných esplanádach oficiálneho sveta. Hantry, kosti, staré žolo, rodný môj kraj zo všetkých, aj krajnejší. Tak teda poďme ty a ja. Zavezme svoje kravaty na kandelábre, zapustíme si brady z telesenej anarchie, budeme sa ponášať na Volta Whitmana s doma vyrobenou bombovou vrecou. Nechcem zostúpiť po spoločenskom rebríčku. Chcem zostúpiť po spoločenskom rebríčku. Najhornejšia spoločnosť je najhoršia spoločnosť. Som spoločenský štreber, lenže ja sa ťahám na a nie je to ľahká robota. Stredostavovské ideály sú to pre vtáky. Ale ich to vôbec nezaujíma. Pri zobaní majú svoj vlastný hierarchu založenú na kvalite či beda vám koluby v tráve. Tak teda vstaňme a poďme na ostrov ľudoslobody. Odviažte bravčeky mieru, rýchlejšie prosím je čas, tak teda vstaňme a poďme dovnútra v ostrovej kaviarne, dovidenia mi postova, dovidenia ale Tomas, s Bohom Grudve, Grudve, s Bohom Hrádskoj, hasiť, dovlastajú systému, zrušte všetky najomné zmluvy, prehrajte vodu bez jedného mŕtvehovi Gerdia, konia dámy, práve sa začal koniec. Chcem ho zvestovať. Rúče sa behom niekrokom k najvyššiemu výchu. Prichádza práve zemetrasenie. Cítim, ako sa otriasa budova. Som jedna a tu. Neznášam také veci. Idem tak, kde sa osvítil ošia, zmýtnym, čo sa považujú za literárne v tých výkonu. Na mojom nástroji je plnú prachu. Moje telo toho vyselo na čudných trakoch. Dajte mi straka tú šancu. Odpúdajme sa. Ideme tak, kde gebnú športové autá a svet sa znova začne. Rýchlejšie, prosím. Je čas. Áno, v tom je háčik, tak pohodlie zná dobrý za srdce. Staňme a vypadneme do poblúdené väčšnosti. Sú, kde si povia plné škodránkov, kde si sa hojdá zem, rodný môj kraj zo všetkých najkrajnejší. Tak teda vstaňme a poďme na ostrov do slobody. Tam budeme žiť pravdivo a prosto, múdro a úžasne. Tam, kde všetko rastie rovno nahor a šikmo nahor, a kde si spievajú pod žltým slnkom maky s kravincov, mysliaci anjeli z nebe. Tak, teda musíme vstať a ísť na ostrov ľudoslobody. Ďaleko za sebou nechám rozbité slová a lesy ak.